zvrchovaný Oče. Dnes viem, že skutočná láska leží za hranicami výnimočných vzťahov a všetky fyzické zákony obmedzenia sú v nej zrušené. Viem, ak čokoľvek ohrozí pokoj jedného na tejto zemi, rovnakou mierou ohrozí pokoj i druhého. Sila spojeného požehnania Tvojej bezhraničnej lásky je v tom, že ani jeden z nás nemôže prežívať strach a bolesť sám. A nikto sám sa tejto bolesti nemôže zbaviť a rovnako nie je možné, aby zázrak z neba prišiel len k jednému, bez ohľadu na to, kto vo vzťahu pokojného splynutia v Tvojej prítomnosti o uzdravenie požiada. Otec, v tomto svetom okamžiku stojím pred Tebou a túžim ho zdieľať so svojím blízkym, ktorého ľúbim a ktorému som hlboko zaviazaná. Dlžím mu svoju vďačnosť a preto s radosťou chcem splatiť dlh a navrátiť šťastie obom. Viem, že nie je možné, aby prišlo uzdravenie len k jednému, ale aby sme ho zdieľali spoločne. Preto zverujem tento okamžik na starosť Duchu Svätému. Nech na nás zostúpi Tvoje požehnanie. Nech obaja vo svojej svetosti nájdeme pod svetlom lásky cestu k návratu a naďalej zostávame v mieri a pokoji. Nech je nám navrátené kráľovstvo večnosti, ktoré je tým jediným, čo si pre nás stvoril, čo si nikdy neopustil a nikdy od seba neoddelil. Nech nám už nič nebráni prijať svoju božskú úplnosť a naplniť vôľu neba na Tvojej slobodnej zemi.